Začiatky organizovanej turistiky v Žarnovici spadajú do roku 1958. Vtedy vznikol turistický oddiel, mal 25 členov a jeho predsedom bol Anton Valum mladší. V roku 1995 Klub slovenských turistov do vtedajšej telovýchovnej jednoty Pregléka Žarnovica sa stal jedným zo zakladajúcich oddielov Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica. Klub slovenských turistov združoval 100 členov a viedol ho Rastislav Rusňák. V dnešnom pokračovaní nášho seriálu vám ponúkame zachovaný videozáznam z jednej turistickej akcie z roku 1999. Dobre, takže vítam vás v Slovských skalách. Hej. Troška také organizačné veci. Pôjdeme teraz po zelenej značke. Hej. Je to trasa, ktorá zhruba podľa plánu, čo som pozeral, mala by trvať 4 hodiny. Dáme nejakú prestávku, spravíme, ak bude nejaký plac niekde na tej lúke, alebo čo, spravíme si ohník, povieme si niečo opiec, ak máte čo. Hej, ja mám. No, posedieť si troška, oddychnúť. Tak zhruba na tých 5-6 hodín, od tej... Prosím vás, o tretie stále to bude odchod, keby náhodou niekto, ale od tej tretie až stále to odišli, lebo to sú ďalšie 3 hodiny cesta domov, tak aby... Na jar roku 1999 sa početná skupina členov Klubu slovenských turistov zo Žarnovice vydala na výlet do Súľovských skál, označovaných ako jedinečné skalné mesto Slovenska. Súľovské skaly tvoria južnú časť Súľovských vrchov a nachádzajú sa asi 10 km južne od mesta Bytča. Najatraktívnejšou časťou skál sú tzv. Orgány, tvorené z hlukom skalných veží a vežičiek. Dominujúcimi útvarmi sú gotická brána a zrúcanina Súľovského hradu vo výške 652 metrov nad morom. Súľovský hrad bol využívaný od 15. do 18. storočia na pozorovanie a stráženie okolitých ciest. Skladá sa z dolného a horného hradu, medzi ktorými je výškový rozdiel 18 metrov. Do horného hradu je prístup štrbinou, širokou sotva pre jednu osobu. Vyvýšené miesto hradu ponúka krásne výhľady na okolité pohoria, od Maninskej vrchoviny po Malú Fatru a na najbližšie obce Jablonové a Súľov. Medzi turistami vládla ako vždy dobrá nálada. Skupina mala pestré vekové zloženie. S odstupom času musíme žiaľ konštatovať, že niektorí z nich nie sú už medzi nami. Poslednou takouto stratou bolo aj predčasné úmrtie neodmysliteľného prepravcu žarnovických turistov, šoféra autobusu Jána Holého. Ďakujem za pozornosť.
Potom vtáčení.